Ahojte, rozhodla som sa pre vás nakrútiť jedno veľmi amatérske video o tom, ako používať môj e-shop, keďže nie je až taký veľmi klasický. Takže začnete tým, že si dáte www.skoncova.sk, kde vám vybehne header s darčekom pre prvých 100 kupujúcich. Je to náramok Cruciani, bielej a čiernej. Môžete kliknúť hoci kde a vlastne vás to prepne na ďalšiu stranu. Je jedno úplne, že kde kliknete. Teraz vás to prehodilo na stránku, kde kolujú dokola 4 headre, ktoré momentálne máme teraz na e-shope. Postupom času sa budú meniť, ale nachádzajú sa na nich väčšinou produkty, ktoré ponúkame a značky. Ďalej, môžete vstúpiť do e-shopu, buď že hoci kde úplne kliknete a hneď sa tam ocitnete, alebo je tu výsuvná lišta a môžete tam stlačiť, že vstúpiť do e-shopu. Ja to urobím tak, že kliknem úplne niekde inde. A hneď ma to vyhodí v e-shope, kde naskočí najprv kolekcia Sugarbird a šaty, ktoré budem predávať. Pohybujete sa v e-shope tak, že ja tým, že mám Mac, tak kliknem a myšku usadím medzi vlastne šaty a posúvam 2 prstami až úplne dozadu. Druhá možnosť je tá, že je tu jazdec a posúvam to normálne tadiaľto. Ďalej na myške to väčšinou býva koliečko, že sa tak posúva. Na výsumnej lište sa nachádza na boku kolekcia. Môžete na ňu kliknúť, tam je košík, kolekcia, informácie o nás, video a kontakt. V kolekcii si budete môcť vybrať. Momentálne, čo tam máme, je Sugarbird, Linda's Dream a hodiny One Face. Takže keď kliknete na Linda's Dream, zobrazia sa vám len náušničky Linda's Dream, ktoré ponúkame. Ďalej, ak kliknete v kolekcii na hodiny One Face, zobrazia sa vám hodinky One Face. Ďalej, chcem vám ukázať teraz spôsob, ako budete nakupovať. Takže ja si vyberiem teraz, že chcem nakupovať Sugarbird. Vrátim sa naspäť na kolekciu Sugarbird v bočnom paneli. Vyberiem si šaty, ktoré sa mi páčia, kliknem na ne. Sú nafotené aj spredu, kde sa využíva spredu takýto zoom, kde keď kliknete na tú fotku, tak sa vám to tak zblíži. Nafotené sú potom aj zozadu, takisto sa vám to zblíži a je tam aj detail. Je tam popísaný presný názov, cena, aj taký malý popisek, materiál a veľkosť. Takže mne sa celkom páči veľkosť S, teda nosím veľkosť S, takže vyberiem si veľkosť S a pridám do košíku. Košík sa mi okamžite otvorí na tejto strane. Ja už som to predtým skúšala, takže už mám tu 2 šaty uložené, takže ešte sa tu môžete pozerať alebo niečo, ale ak už sme hotoví s nákupom, otvoríme si naspäť košík a dole dáme objednať. Tu sa to kontroluje rekapitulácia objednávky, veľmi jednoduché a priehľadné, meno, priezvisko, e-mail, telefónne číslo, vyberete krajinu, z ktorej pochádzate, buď Slovensko alebo Česká republika, zatiaľ vám dovoz len sem. Samozrejme bude sa dať dohodnúť aj do iných krajín. Doprava na Slovensko je zadarmo, ak ste z Čech, takže zmeníte na Čechy. Vybrať spôsob platby, bude to CardPay, TatraPay, VUB, ku každému je napísaný presný popis a veľmi jednoduché. TatraPay vás hneď prehodí do Tatra Bankingu a dáte súhlasiť s obchodnými podmienkami a objednať. Ďalej by som sa ešte chcela vrátiť, potom vám bude vlastne zaslaný e-mail alebo vás prehodia na CardPay alebo na Tatra Banking. Naozaj veľmi jednoduché. Ešte sa chcem vrátiť ku jednej vymoženosti, ktorú máme na e-shope. A to je, ak ste si všimli, tu bude potom taká, ja neviem, či to zaostruje, zrejme nie, malá lištička, ktorú keď otvoríte, je to pre ľudí, ktorí majú radi moju módu a to, čo budem predávať na e-shope. A ak si ju kúpia a odfotia sa v nej, tak môžu uploadovať fotku a ja po mojom schválení ju potom sem pridám. A môžete sa ocitnúť teda aj na skoncova.sk. No a ďalej, samozrejme Facebook, YouTube, Instagram, zdieľania. Ja dúfam, že som vám to nejak tak vysvetlila, dúfam, že ste z toho aspoň niečo pochopili. Ak budú nejaké problémy alebo niečo, čomu nebudete rozumieť, veľmi rada vám odpoviem na skoncova fashion@gmail.com
a želám vám skvelé nakupovanie, dúfam, že sa vám môj tovar bude páčiť a teším sa. Sometimes I get a good feeling.